Ukrižovanie. Ježiša znovu priviedli pred Piláta. Rímsky vladár zvolal najvyšších židovských kňazov a vodcov a povedal im: Nevidím dôvod, prečo má byť Ježiš odsúdený na smrť. Ak si to želáte, môžem ho dať zbičovať a potom ho pustím na slobodu. Ale dav ľudí, ktorý sa zhromaždil vonku, zachvátil akýsi ošiaľ. Ľudia vykrikovali: Preč s Ježišom! Oslobodte Barabáša! Vedeli, že Barabáš je zlodej a vrah, ale radšej chceli jeho ako Ježiša. Barabáša oslobodili, dav však jednostaj žiadal Ježišovu smrť. Húčal: Ukrižujte ho! Ukrižujte ho! Piláta vystrašil pometený a zloprajný dav a pokúsil sa ho prekričať. Keď si ho nevšímali, dal doniesť misu s vodou a pred zrakmi ľudí si umyl ruky, aby im dal najavo, čo tým myslí. Nechcem mať s vami nič spoločné. Umývam si ruky. Odteraz ste sami zodpovední za to, čo sa stane s Ježišom Nazareckým. Rímski vojaci odviedli Ježiša a zbičovali ho. Keď už bol na poli mŕtvy, navliekli naňho červené šaty, uplietli trňovú korunu a vtlačili mu ju na hlavu. Do pravej ruky mu vložili na miesto žezla trstinu. Pozrite sa, kráľa Židov! Smiali sa. Pilát vyviedol Ježiša von, aby ho každý mohol vidieť. Zvolal po latinsky: Ecce homo! Aj hľa, človek! Tu je váš kráľ! Ježiša vyviedli za mesto. Donútili ho niesť kríž, na ktorom mal byť ukrižovaný. Niekto naň napísal grécky, latinsky a hebrejsky: Ježiš Nazarecký, kráľ Židov. Ježiš bol už taký slabý, že niekoľko raz spadol aj s krížom. Preto Rimania prinútili jedného z davu, Šimona zo Cyrény, niesť kríž na miesto neho. Ľudia lemovali cestu na kamenistý vršok Golgotu, čo značí miesto lebiek, lebo tam popravovali zločincov. K Ježišovi pristúpila akási žena a podala mu kalich vína pomiešaného s myrtou na zmiernenie bolesti. Ale on si ho nevzal. Vojaci ho dali na kríž tak, že mu pribili obe ruky aj nohy. Keď ho pribíjali, Ježiš povedal: Otče, odpustím, lebo nevedia, čo činia.
Potom kríž zdvihli tak, že Ježišova váha spočívala na prebodnutých rukách a nohách. Vojaci si medzi sebou rozdelili jeho rúcho a hádzaním kocky žrebovali, kto si vezme spodný odev. Jeho učeník Ján stál tesne pri ňom s dvojicou žien, ktoré podopierali Ježišovu matku. Ježiš povedal Jánovi: Moja matka je odteraz tvojou matkou. A dodal pozrúť sa na matku: Ján je tvojím synom. Ukrižovali ešte dvoch usvedčených zlodejov a ich kríže stáli po oboch stranách Ježišovho kríža. Napriek bolesti sa jeden z nich Ježišovi vysmieval. Ale druhý povedal: Spomeň si na mňa, keď prídeš do svojho kráľovstva. Ježiš mu odvetil: Dnes budeš so mnou v raji. Niektorí členovia Sanhedrínu si šepkali: Ak je naozajstný Mesiáš, sám sa zachráni. Potom uveríme. V zápätí sa z východu zdvihol vietor a slnko zašlo za oblaky. Ľudia sa v hrôze dali na útek. Ježiš zakričal: Bože môj, prečo si ma opustil? Opakoval slová zo starodávnej piesne kráľa Dávida, ktorá pokračovala takto: Nechaj tých, ktorí hľadajú Pána, modliť sa k nemu a naveky poteš ich srdcia. Večne budem žiť a slúžiť mu. Rímski vojaci si priniesli víno, aby mali čo piť po dlhý čas čakania na skon odsúdených. Bolo ostré a kyslé, ale zaháňalo smäd. Ježiš zašepkal: Som smedný. Jeden z vojakov namočil do vína špongiu, nastokol si ju na kopiu, aby si mohol Ježiš ovlažiť vysušené pery. Ježiš sa osviežil troškou vína. Potom nevládne ovisol na kríži. Dokonané, povedal. Do tvojich rúk, Pane, zverujem svojho ducha, zakričal. Potom jeho telo na kríži dokonalo.